Ja keby dačo mutol som sa, by len jeho počula. Počujeme sa? No áno. Pri telefóne je Jozef a chcel by som vám ponúknuť 4 balíky mrkví. Verím, že nemá smradlavé ponožky. Kondomy, neviem, tie som kúpil bez lubrikačného gelu. Dneska je tak, neviem, mám strašne zlý deň, môžeme sa porozprávať? Ešte raz? Nerozumiem vám? Že jasné, že môžeme. No lebo počujte, aj kúpil som si nejaké preprdené trengice z Bazožeska a boli deravé. A tak neviem, poradili by ste mi čím to zašiť, alebo či by ste mi to zašili? Je to tvoj maminke zašiť. Maminke to dá zašiť, hej? Lebo tie trenky mi prehrízol potkan. Keď som spal vlastne. Maminka si to zašije. Maminka mi to nezašije, to mi musíš ty zašiť, bohužiaľ. Poprvé, ani sa nepoznáme, a ani neviem, kde bývam. A vlastne kto si? Okrem. Takže ty by si sa už chcela so mňu spoznať, hej? Hej. No, tak... Dobre, tak my sa spoznáme teda. Ale... máš vraj pekný hlas a... Teda čo s tými deravými trenkami, čo mi prehryzol potkan, ktorý ušiel z balíka kondomov? Tak ho vyhoď ako synovi, nie? Ako balík kondomov, alebo... neviem, nechápem. Ja neviem, to čo ti rozhryzol. A čo tie trenky by ste mi sa nejako nezložili, alebo takto? Lebo ja neviem. Ja s tým nič nemám spoločné. Ako s tým nemáte čo spoločné? No, že vám to rozhryzol. Tak a nešli by ste sa ku mne vyspať, alebo takto? Bohužiaľ nie. Prečo slečna? Máte veľkú Aj tak ponuku. by som nešla. Prečo? No tak lebo vás nepoznám. To nevadí, že ma nepoznáte, ale tak... No tak ako komu to nevadí? Viete, ako stojí mi často mrkva a... Tak no. A potkan stále vedľa mňa spí často, pod vankušom ho mávam. Tak a šuduješ to, že ti to rozhryzol? Mám aj deravé trenky. Aj teraz. No tak... Nemám slov Koľko má na rokov? A že koľko máš rokov? málo. To je koľko? To je koľko? Tak 3 plus. Daj 15, daj. Určite viac než ty. 15. Podľa hlasu. Mám tak typne si 15. Nula. Máš? 15? Nie. Tak 10. Že 10. Tam ten tvoj kamarát nerad. Akože ani nie. Môj kamarát je nádržaný, stojí mu mrkva. To nech si už kľudný. Že si máš mrkvu skľudniť. Ja si skloním, ja. Či mu láhneš na mrkvu? To čo si dal? Bohužiaľ, ahojte. Ježiš. To čo bolo? Inak čau, Erik, vítaj.